A my sa vrátime k na poli zmrznutej na stienke, kde ju našiel Ded Moroz. I očikoval si ju domoj, kde ona jemu byla povolí. Joj, to je zima, to je zima. Je ti zima, dievčatko? Nie, deduško, teplo mi je, teplo. Je ti zima, dievčatko? Nie, deduško, teplo mi je, teplo. Joj, to je zima, to je zima. Tak poď so mnou, odvediem ťa. Za dobre služby dal Ded Moroz nástenke Ivana za muža i kopu kuponových knížok. Oni budú žiť šťastne až do smrti. Da. Sane moje, sane, poďme. Jo, jo. Piče. Ďakujeme. Jo, jo. Калинка, калинка моя, таду ягода, малинка, малинка моя. Калинка, калинка, калинка моя, таду ягода, малинка, малинка моя. Keď uvidela macocha, jakú dobrú výslužku dostala nástenka, tak ona chystala i Marfušu za Dedom Morozom. Mámo, a bude pekná? Marfuška, cvapek, chystá se. Mámo, a kde ste měli terinky do smerzu? Ani sa mi nepýtaj. Umělý copelky, jak snop moc pevný, nezdá se. Jadadí, jadadá, bez námi se nic nedaří. Pořád jíždíkou komáři. Klíná jak vešmení, Mámo, a som pekná? Hotová princezna. Čo princezna? Kráľov. Obličej bílý od města. Líčko rudá, jestli nuda, úžasná. Ded Moroz pri svojej robote тоже nájde Marfu. I ona pekne ho poprosí, чтобы dal i jej výslužku. Vyrostla štíhlá jedlička tam mezi modříny. Zelená byla celička od jara do zimy. Zelená byla celička od jara do zimy. Je ti teplo, dievčatko? A čo ti šije, ty kokot starý? Jen spí. Mráz
Je ti teplo, dievčatko? Hovorím, daj mi muža, daj mi výslužku. Išto si Marfa zaslúžila, to i dostala. I dostala i macocha, bo to, že zaslúžila. Кузьма, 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 извини, сегодня я очень не хочу. Дорогой Кузьма, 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 поехать на лошади с тобой на дачу. На даче зима будет, голубчик мой, как на ГУЛАГу. А если ты понимаешь, я не могу, дорогой Кузьма, Кузьма, Кузьма. Что делать эту неделю я не могу. Taco, vamos, vamos! Ja ti dám! Ja ti dám! Takú hanbu si mi narobila, čiernik, táto, čo si mi doniesla. Ty jedna. Takú hanbu. Neplať moja, neplať. Dobre bude, dobre. Áno. Po všetkých prežitých chvíľach sa vsio dobre skončí. Ivan si zobral na stienku za ženu a na svadbe sa všetky aktéry i postavy tejto krasivej rozprávky vožrali, papili vatky. Да. Так, как sa príbeh začína, tak a sa aj končí. Sneh prestal kýdať, Palenka prestala tiecť a my sme sa pobrali s poriadnymi opicami domov. A ešte jedno, ráno po plese bude dražba našich красивых черных двух лошадей. До свидания.